A ako sme vám slúbili, v dnešnej rubrike Urob si sám vám ukáže sám Richard, ako si vyrobiť niečo praktické a aj trochu umelecké do interiéru. A to celkom jednoducho. Čo na to potrebujete? Koreň, sklo, silikón, pílu a zo pár drobností. Milujem drevo a preto dovolte, aby som vám ukázal, ak sa dá jednoducho vyrobiť stolík do obývačky. Tento koreň som našiel na severe Norska, bol vyplavený z mora a nebolo jednoducho ho dostať vôbec na breh a nie je to ešte na Slovensko. Chcem ho tu preto, lebo ja mám rád veci, ktoré majú príbeh. Možno vás tým inšpirujem a priznám sa, že som to ešte nikdy v živote nerobil. Postup je veľmi jednoduchý, najprv som si laserom naznačil výšku na vrchu a na spodku stolíka. Zameriavanie vyzerá trochu ako nudná pasáž, ale pozor, buďte precízni. Aj pri pár milimetrovom omyle sa vám môže stať, že by sa vám mohol stôl potom kývať, alebo by vám nesadlo sklo na povrch odrezaných častí koreňa. Ako sa vraví, dvakrát meraj a raz rež. Teraz, priatelia, prejdeme k tomu najhoršiemu a to je pílenie. Nesmieme sa pomýliť, pretože máme len jednu šancu. Nechce sa mi to pokaziť, pretože nemám chuť ísť znovu do Norska loviť niekde taký koreň, ale tento je unikátny a už taký v živote nenájdem. No, tak to si, Ríšo, dávaj pozor. Nezabudnime na ochranné pomôcky. A teraz poďme pekne premyslene podľa naznačených čiar. Chyby tu nie sú prípustné. Roviny musíte mať na horných plochách, kde bude sklo, a aj na dolných plochách, ktoré sa budú dotýkať zeme. Základné rezy máme hotové. Ďalšia úprava môže byť olejová. Ja to však nechcem, pretože ja mám rád, keď vidno prírodu a prírodné zafarbenie. Tento koreň je vymytý z mora a tomu dodáva takú belobu. Bolo by dobré to začistiť od pilín a po prípade nožikom orezať predbytočné drevo. Tu na terase mi to moja pani odpustí, ale v obývačke už nie. Priatelia, je to veľmi jednoduché, ja už to nekomplikujem. Prenesieme to donútra, dáme silikón a položíme sklo a dáme si kávičku. Keď už máme kmeň pripravený, vyčistený, dáme si ho na miesto, nanesieme silikón, ktorý bude slúžiť na to, aby sklo nespadlo a nepošmyklo sa. Nesieme ho bodovo na rezné plochy. Nemusíme dávať veľa, stačí trochu. Za nejakých pár hodín je silikón vyschnutý a za 24 hodín je úplne tvrdý. Je to čistá práca, manželka je spokojná, nikde nie je neporiadok, už len položíme sklo. Takto pekne nanesieme a samozrejme, aj keď to vyzerá jednoducho, na každom detaile záleží, lebo krásu tvoria detaily. Tento projekt je veľmi jednoduchý, je to trvalo necelé 3 hodiny a už si v kľude môžem vychutnávať kávičku. Umelecká práca. Tak tomu sa hovorí nábytok s príbehom.